Gdzie je Hawo? Maćko, gdzie je Hawo? Maleńki Hawusia boi sa ťa. No, si sa tešil veľmi na ňu, no? Hawo. No. Ahoj. Čau. Lásky na úžasné. Mám je dobrý. A to jak sa stavia. No. No. No čo je, Havko? Ty si mňa prišiel pozrieť, áno? Maťko, čo to má, maminka? Môj, Havko, Nepozor, môj, babičku. môj, Môj, Havo. môj, Ja nie úplne. Nie, jemne. môj. Jemne. Pohľadkať iba, vieš? Pohľadkať, takto, môj, Havo, môj. Ako maminku, keď hladkáš, môj. Jemne, no. Jemne, môj. Ale jak ho to láka. Tak to urobím. Havko. No poď. Poď, hopa. Poď tuto, k Maťovi. Radšej ku mne, no. No. Dobre. Havo. Borala ešte fontána, vieš? Ešte na... Jemne. Jemne. Ale jak ho to... Jo. Moje zlato. Ty sa schovávaš? Neboj. Čiže. Aj Maťko sa takéhoto bal. Ešte No, tých nedávno. zvukov, no. Druhé dieťa, také isté, na návšteve boli u nás a začal plakať. A Maťo tiež. Ale to, a on ani nezačal plakať.